The Summer When I Lost Everyone bude celovečerný film o dospievaní, vzťahoch medzi rodičmi a deťmi navzájom a taktiež o hľadaní seba samého. Film máme už natočený. Prešiel si mesiacmi príprav, 13 dňami intenzívneho nakrúcania a taktiež stovkami hodín práce. Momentálne sa nachádzame v najdôležitejšej fáze, postprodukcii. A práve teraz potrebujeme vašu pomoc. Spúšťame crowdfundingovú kampaň na platforme Donio, aby sme mohli film profesionálne dokončiť. Vďaka tejto kampani budete môcť film finančne podporiť. Rovnako pomôžete sdielaním tejto kampane medzi svojimi blízkymi, komunitou a kamarátmi. Budeme si ceniť akúkoľvek formu podpory. Prostriedky získané z kampane využijeme na kvalitný strih filmu, hudbu a rovnako aj na to, aby sme film mohli dostať na festivaly alebo ho odpremietať. K dispozícii sú v rámci kampane aj odmeny. Plagáty, tašky, hrnčeky, ale aj stupenky na premiéru a iné ceny. Podporíte tak umenie a nadanie mladých audiovizuálnych tvorcov. Ďakujeme.